Takže je to moje prvé unboxing video. Na stole mám zásielku, ktorá mi prišla od kuriéra. Ak sa na to pozriem, tak je vidieť, že obalka je kvalitná americká, takže prišlo to z Ameriky. Čo je vo vnútri, tak ja asi tuším, ale nechám sa prekvapiť, pretože mám viacej vecí objednaných, takže spoločne zistíme, čo je tam, ako to vyzerá a či si to budete kupovať aj vy, lebo o tom sú unboxing videa. Takže roztriehnem tú obálku vo vnútri bublinkovú a pozriem sa, čo je vo vnútri. Vo vnútri je ešte jeden obal, takže musíme ešte otvoriť aj ten druhý obal, aby sme zistili, čo tam bude. Niekedy rozbaliť je náročnejšie, ale verím, že sa mi to podarí. Verím, že ste plní očakávania, čo tam bude, rovnako ako ja. Takže vyzerá to, že som vo finálnej fáze. Takže sa na to pozrieme. Wow. Takže prišla magnetofonová páska skupiny Led Zeppelin, album číslo 3 z roku 1970. Pre tých, ktorí nevedia, čo je magnetofonová páska, tak je to záznam, ktorý dnes už takmer neexistuje, na ktorý sa kedysi nahrávalo a z neho pochádzajú všetky ostatné nosiče. Obal vyzerá na to, že to má 50 rokov veľmi dobré. Pozrieme sa na pásku, ako vyzerá, takže pohľad pre vás. A hneď si ju teda aj vyskúšame, že či to hrá a aký zvuk to bude mať. Takže chvíľa prípravy. Ono je to celkom komplikovanejšie, ak to porovnávate s MP3-kou. Nastaviť a pustiť magnetofónovú pásku. Takže tak to zhruba vyzerá nasádzanie pásky. Takže páska je tam. No a teraz zistíme, či je tam niečo nahraté. Alebo som kúpil mačku vo vreci a nebude tam nič. Ten úvod je vždy prázdny, takzvaný leader tape. A o chvíľu, ak som nevyhodil zbytočné peniaze, budeme počuť aj hudbu skupiny Led Zeppelin 3. Zatiaľ to nevyzerá dobre, stále je ticho. V tomto okamihu som neistý, či som nekúpil čistú pásku bez nahrávky. Stále sa nič nedeje. A